V Oravskej polhore sa snažia reagovať na akúkoľvek výzvu týkajúcu sa rozvoja obce prostredníctvom čerpania z eurofondov. Prebudovanie priestorov v telovýchovnej jednote a vytvorenie akéhosi komunitného centra je podľa všetkého prvou lastovičkou. V Oravskej polhore otvorili uplynulú nedeľu centrum so zaujímavým názvom ZDM. Z je v tomto prípade skratka pre zdravotne postihnutých, D súvisí s dôchodcami a M korešponduje s matkami a malými deťmi. Centrum nájdete v nevyužitých priestoroch budovy telovýchovného strediska pri futbalovom štadióne. Celý projekt predkladala obec Oravská polhora na úrad vlády v rámci programu Náš vidiek. Podarilo sa vám vytvoriť interiér, kde majú priestor nielen deti, ale aj dôchodcovia, dokonca aj zdravotne postihnutí. Domnieva sa, že naplníš všetky nároky týchto ľudí? Samozrejme, nároky ľudí nikdy nebudeme vedieť naplniť na 100%, ale určite sa snažíme vytvoriť taký priestor, kde sa budú môcť realizovať a kde budú môcť stráviť pekné chvíle. Interiér je naozaj zrevitalizovaný. Budova sa zateplila, pribudli pekné hračky, nechýba prístup k internetu. Podstatné však bude, či si pohorčania v dostatočnej miere do tohto centra nájdu čas. Pán starosta, na jednej strane je pekné, keď sa postaví alebo zrealizuje sa takýto projekt. Na strane druhej obec, alebo vy ako štatutárny zástupca obce by ste mali vyvíjať aktivitu takú, aby sa to dostalo k ľuďom. Domnievate sa, že si tu nájdu tí pohorčania ten čas, aby tu prišli? A touto otázkou sme sa začali zaoberať už minulé volebné obdobie s tým, že sme urobili program komunitného centra, kde sme to zakotvili aj do vecí, ktoré sme preberali cez zastupiteľstvo. A myslím, že nájdu si čas hlavne v zimných mesiacoch a pri dlhých večeroch. Budeme nahrázať zrejme tie veci, ktoré kedysi boli, ako boli paráčky, tak ideme to týmto moderným spôsobom skúsiť. Ale hlavne u dôchodcov a tie deti, ktoré sú telesne postihnutí, lebo ich máme už vyše 30 a tie večery sú ozaj pre nich dlhé. Keď už nie starší občania, omladina sa na otvorení v priestoroch naozaj zabávala. Ktorá hračka, ktorá atrakcia sa ti tu najviac páči? Čo ja viem? Všetky. Že z čoho tu z týchto hračiek máš najväčšiu radosť? Celý tento projekt bol vlastne pripravený na základe výzvy, ktorá bola vyhlásená úradom vlády a bolo to podporené predsedničkou vlády Ivetou Radičovou. Výška získaného grantu bola 8400 eur. Centrum ZDM sa v súčasnosti rozprestiera v dvoch miestnostiach. Hádam sa aj takýmto multifunkčným zariadením podarí zlepšiť kvalitu života v obci. Z Oravskej polhory pre televíziu Orávia Tomáš Brna.